Postné obdobie, ktoré prežívame, je časom, v ktorom máme obnoviť svoj vzťah s Bohom a tiež pripraviť sa na veľkonočné sviatky. Dnes počujeme, ako Ježiš hovorí svojim učeníkom: Hľa, vystupujeme do Jeruzalema. Obraz vystupovania do Jeruzalema môžeme vnímať ako približovanie sa k Bohu. Práve na to Pán Boh dal nám ten krásny čas postného obdobia, aby sme sa približovali k Bohu, aby sme vystúpili na cestu k svetosti. Ďalej Ježiš ukazuje svojim učeníkom, čo ho v najbližšej budúcnosti čaká. Vypočujme si jeho slova. Syn človeka bude vydaný veľkňazom a zákonníkom. Odsúdia ho na smrť a vydajú pohanom, aby ho vysmiali, zbičovali a ukrižovali. Ale on tretieho dňa stane z mŕtvych. To svoje posolstvo Ježiš ešte viac zdôrazňuje pri rozhovore s Nikodémom, keď hovorí: A ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj Syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spásil. Lenže učeníci nedokázali pochopiť to Ježišovo posolstvo. Božie kráľovstvo vnímajú oni na spôsob pozemský. Takisto aj Ježiša učeníci vnímajú ako kráľa na spôsob pozemských kráľov. Ukazuje to žiadosť matky Zebedejových synov. Povedz, aby títo moji dvaja synovia sedeli v tvojom kráľovstve, jeden po pravici a druhý po ľavici. Ježiš svojim učeníkom vysvetľuje, že Božie kráľovstvo nepodobá sa pozemským kráľovstvám. A zároveň povzbudzuje svojich učeníkov, aby netúžili pomoci, ale aby slúžili. V nasledujúcich slovách Ježiš ukazuje logiku Božieho kráľovstva. Hovorí: Viete, že vládcovia národov pánujú nad nimi a mocnári im dávajú cítiť svoju moc. Medzi vami to tak nebude. Ale kto sa medzi vami bude chcieť stať veľkým, bude vašim služobníkom. A kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude vašim sluhom. Sám Ježiš Kristus dáva nám vzor služby. Hovorí nám: Ako ani Syn človeka neprišiel dať sa obsluhovať, ale slúžiť a položiť svoj život ako výkupné za mnohých. Pane Ježišu, z celého srdca ďakujeme Ti za Tvoje povzbudivé slová, ktorými nás v tomto pôstnom období obdarúvaš. Pomáhaj nám, aby sme mali v sebe ducha služby a aby pycha nevládala v našom srdci. Lebo slúžiť Bohu znamená kráľovať. Pane, daruj nám čisté a pokorné srdce. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám požehnaný a krásny čas a pozývam vás aj zajtra.